Riaditeľku Prievidského gymnázia prihlásili do ankety študenti. Ktorí presne, či súčasní alebo bývalí, sme zatiaľ nezistili. Ale to ani nie je cieľom. Nominovaná je v kategórii vzdelávanie a podpora mladých talentov. A tých je v škole viac ako dosť. Berieme riaditeľku úplne super, máme s ňou dobré vzťahy a myslím, že takúto riaditeľku nám môže každý závidieť, pretože je vo všetkom ústretová a dá sa s ňou dohodnúť. Popravde, práve som dovárala nedeľný obed, ktorý je u nás veľká vec, lebo u nás každú prvú nedeľu nás je 8 a každú druhú 11, takže mám čo robiť. A medzi hrncami mi zazvonil telefón a povedala mi to pani z redakcie Slovenky. No úprimne som mi povedala, že si ma musela naozaj asi s niekým pomýliť, lebo som si myslela, že toto sú veci, ktoré sa takémuto bežnému smrteľníkovi nestávajú. No ale teda keď ma presvedčila, že áno, a keď som si zistila, že z toľkých nominovaných vybrali medzi tých, ktorí už teda boli v tejto ankete vybratí, tak ja sa to veľmi, veľmi vážim, je to pre mňa veľká česť. Eleonora Porubcová stojí v čele gymnázia 8 rokov. Pod jej vedením je každoročne najúspešnejšou strednou školou Trenčianskeho samosprávneho kraja vo vedomostných aj športových súťažiach. Stala sa vzorovou školou planety vedomosti, zaviedli tu systém manažerstva kvality realizovaný podľa medzinárodnej normy ISO 9001-2008. Pokračuje v tradícii vysokej kvality výučby cudzích jazykov, už tradične sa študenti umiestňujú na popredných miestach v medzinárodnej chemickej olympiáde. Myslím si, že naša škola ide veľmi takým správnym smerom, že čo možno je taká výhoda oproti iným školám je, že není na nič nejak politicky viazaná, že je vidieť, že sa tu ten človek môže cítiť slobodne, či je taký, či je onaký a nikto sa na neho nejak nepozerá cez nejaké okuliare a celkovo sa v tej škole dá vidieť, že ide takým tým smerom moderného vzdelávania, keďže máme veľa možností sa zapájať do rôznych workshopov, aktivít, chodia sem rôzne organizácie, ktoré robia svoje prednášky, rôzne vysoké školy, ktoré nám ukazujú ten smer, ktorý sa môžeme vydať a myslím si, že to je, že vďaka práve tomu vedeniu, ktoré máme, máme tieto možnosti. Okrem riadiacej práce sa venuje Eleonora Porubcová i veciam verejným. Už tretie volebné obdobie je poslankyňou Trenčianskeho samosprávneho kraja a štvrté volebné obdobie poslankyňou zastupiteľstva v Prievidzi. O tom, či sa stane i Slovenkou roka vo svojej kategórii, môžete rozhodnúť i vy. Hlasovať je možné do 2. júna 2016 prostredníctvom SMS na číslo 7508 v tvare SR15 alebo prostredníctvom internetovej stránky www.slovenkaroka.sk. Mená víťaziek jednotlivých kategórií, ako aj absolútnej víťazky ankety Slovenka roka 2016, sa verejnosť dozvie 5. júna počas priamého televízneho prenosu z historickej budovy Slovenského národného divadla.